Verejnosť je šokovaná s tým, čo sa stalo nášmu občanovi v Belgicku v roku 2018. Naozaj toto je bezprecedentný prípad a viete veľmi dobre, že sa mu venujeme ako zo strany vlády, tak aj Národnej rady Slovenskej republiky a preto som si dovolil pozvať poslancov zo Slovenskej republiky, ktorí pôsobia v Európskom parlamente. A to najmä z toho dôvodu, že Národná rada Slovenskej republiky prijala nedávno uznesenie, v ktorom okrem iného vyzýva aj Európsky parlament, aby sa celou situáciou zaoberal a napomohli sme tak všetci spoločne nastoleniu spravodlivosti pre nášho občana. Chcel som využiť toto stretnutie a ešte raz ďakujem paniam poslankyňam a pánom poslancom za to, že prijali moje pozvanie, preto aby som zdieľal informácie, ktoré Slovenská republika má z mnohých kontaktov, ktoré máme s predstaviteľmi Belgicka. Považujem to za dôležité, aby mohli oni konať. Chcem povedať aj to, že slovenská diplomacia pochopiteľne komunikuje s Európskym parlamentom, ale o tom, aká pozornosť bude tomuto prípadu na pôde Európskeho parlamentu venovaná, je v rukách poslancov jednotlivých frakcií a vedenia Európskeho parlamentu, preto považujem za prirodzené, že takúto komunikáciu dnes vedieme ešte raz s cieľom naplniť uznesenie Národnej rady, ale aj to, čo som počul od poslancov Európskeho parlamentu. To znamená, že oni sami cítia, že toto je vec, ktorá nemôže zostať bez pozornosti ani na pôde Európskeho parlamentu. Priestor, preto by som chcel dať vlastne na tomto tlačovom briefingu kolegyňam a kolegom z Európskeho parlamentu, aby oni povedali, akým spôsobom chcú o tejto otázke hovoriť na pôde Európskeho parlamentu. A za mňa len dodám to, že aj toto je z môjho pohľadu príklad toho, že vlastne keď chceme v Európe nejaké veci dosiahnuť, bohužiaľ aj v tomto tragickom prípade, tak tá komunikácia sa okrem iného začína aj tu doma. Takže ďakujem za veľmi vecnú debatu, ktorú som doteraz mal. Naša druhá časť stretnutia už bude venovaná aj iným európskym témam, ale hlavnou témou je dnes naozaj to, ako spojiť sily tu doma, ale aj s podporou poslancov, ktorí pôsobia, poslankyň, ktoré pôsobia v Európskom parlamente, aby sme napomohli spravodlivosti. Posledná vec, ešte včera došlo k ďalšiemu stretnutiu, kde bolo uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky odozdané našim charge d'affaires predsedovi poslaneckej snemovne Belgického kráľovstva, ktorý pripravuje odpoveď, ktorá bude doručená predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky pánovi Kolárovi. Takže toľko to odo mňa na úvod. Odozdávam teraz slovo a poprosím dámy najprv, ak by mohli povedať pár slov za seba. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán minister. Chcela by som sa z tohto miesta veľmi pekne poďakovať rezortu zahraničných vecí za všetky kroky, ktoré podnikli v prípade, vo veľmi smutnom prípade, tragickom pána Chovanca. Osobitne som vďačná pánovi ministrovi za toto stretnutie, kedy pozval vlastne europoslancov na ministerstvo zahraničných vecí, čo je nad rámec toho aj rezolúcie, vlastne, ktorá bola prijatá, alebo uznesenia, ktoré bolo prijaté v Národnej rade Slovenskej republiky. Za seba hovorím, že jednoznačne prípad Jozefa Chovanca patrí na pôdu, na plenárnu schôdzu Európskeho parlamentu. Hovorím to preto, že v prípade Georgea Floyda, ktorý bol zabitý americkými policajtmi, policajnou brutalitou koncom mája, už v júni bola táto vec na plenárnom zasadnutí Európskeho parlamentu, kde Európsky parlament prijal rezolúciu v súvislosti so zabitím amerického občana americkými policajnými zložkami. Prijal rezolúciu, kde veľmi jasne odsúdil policajnú brutalitu. A ja som presvedčená, že ak sa stal teraz takýto prípad, o ktorom sme sa dozvedeli z toho videa, v prípade európskeho občana Jozefa Chovanca, je povinnosťou Európskeho parlamentu, aby sa tým zaoberal. Teraz je samozrejme otázka, či to bude debata, ktorá sa ukončí prijatím rezolúcie, kde obdobne odmietneme akúkoľvek policajnú brutalitu vo vzťahu k akémukoľvek občanovi, alebo či to bude len debata bez prijatia rezolúcie, alebo tretia možnosť prichádza tiež do úvahy, že by vedenie Európskeho parlamentu odmietlo policajnú brutalitu vo vzťahu k európskemu občanovi
Jozefovi Chovancovi a vyzvalo by členské štáty na prijatie takých opatrení, aby sa zmiernili alebo aby sa absolútne vylúčilo takéto správanie policajných zložiek voči občanom. Preto som veľmi rada, že moji kolegovia zareagovali na moju iniciatívu. 4.9. sme poslali takúto výzvu vedeniu Európskeho parlamentu. Sme pod tým podpísaní všetci s výnimkou poslancov, ktorých my radíme teda k tej fašistickej LSNS. A žiadame vedenie Európskeho parlamentu, aby sa s tým vysporiadalo. Kolegovia budú hovoriť za svoje frakcie. Ja som túto vec predniesla minulý týždeň na zasadnutí mojej frakcie. Musím povedať, že som veľmi rada a veľmi vítam, ako sa k tomu postavili poslanci z mojej frakcie. Vyzerá to tak, že to všetci podporia. To znamená, aby sa prípad Jozefa Chovanca dostal na plenárnu schôdzu. Pravdepodobne to bude až na tú oktobrovú schôdzu, ak by sa to podarilo, pretože na tú septembrovú to už vyslovene z časových dôvodov nebudeme stíhať. Takže ja si myslím, že momentálne tá situácia, to nastavenie našich európskych kolegov v Európskom parlamente je také, že nás podporujú v týchto krokoch. Každý prakticky videl to video, stretávame sa s tým aj na chodbe, že nám vyjadrujú solidaritu, ale je veľmi dôležité, aby takúto solidaritu vyjadril aj Európsky parlament ako taký.